Čaute, čaute. Dneska tu máme nejaké takéto videjko. Otvoríme si tú krásnu škatulu. Parkhurst Champions od NHL-ky. Mohla by to byť teoreticky jedna malá mini s modrom. A uvidíme, čo nás tam teda čaká. Budeme sa do toho pustiť. Dneska tu máme také zaujímavé, že tam je taký malý battle s kamarátom. Každý sme si povyberali teda 3 týmy. A uvidíme, že komu padne viacej kartičiek, či kto celkovo vyhrá teda. On si zvolil si Carolinu, Washington a Pittsburgh. Ja som išiel do Edmontonu, New York Rangers a Montreal, takže kľudne sa aj môžete povedať, že komu padne viacej karet v rôznom týme. Máme tu 5 balíčkov. Sú takéto červené, takže kľudne sa ideme do toho pozrieť. Takže začneme prvým, ktorý sa hneď podaril tak roztrhnúť. Takže prvý tu máme za Boston. To nemá nikto z nás. Potom tu máme ďalší Detroit Red Wings. Máme tu na paralelke striebornej Philadelphia. Isaac Jetty, máme tu nejakú leskovú Rainbow za Chicago. Sid Jones Gold Rainbow, hej, jedna zo vzácnejších. To si potom dohľadáme, že koľko čo, aké sú to vzácnosti, lebo to v hlave nedržím. Ale jedna super. Ďalej tu máme Vegas Golden, tiež nikto si z nás nedal. Anaheim Ducks brankár John Gibson. A máme tu St. Louis Blues Pavel Bučvič. A posledné je Arizona Coyotes, takže po prvom vyťahovaní to stále remíza 0-0, nikto z nás nemá nič. A našli sme jednu Gold Rainbow, čiže to bude nejaká vzácnejšia karta. Potom pozrieme na obale, že to by to asi zhruba mohlo byť, ako často bude padnúť taká radnejšia karta. Takže teraz to zase za Boston začíname. Boston ide. New Jersey Devils. Elivaš, máme Philadelphia, brankára v striebornom. Zase Boston, ten Boston David Pašternák, hej, takže akože super hit podľa mena. A tiež nie je na úplne obyčajnej karte, je to color variant. Takže dobré. Takže máme peknejšieho New Jersey Devils, Jack Hooks. Veterán Arizona, či za Minnesota. Marc-André Fleury. Ďalšia Minnesota veterán. Ryan Hartman. Máme tu Edmonton, takže mám prvý hit. Evan Bouchard. Sice obyčajná karta, ale poteší. Takže čo? Ešte máme 3 balíky. Ako to vyzerá s tebou? Čo myslíš, dopadne ako prvý? Padne Karolina alebo niečo iné? Takže máme Ottawa Senators. Prvý Pittsburgh, máš prvý hit. Valtteri Pustinen. Za roky to je mladík nejaký, ešte len teraz nastúpil. Má jednu asistenciu v ročníku. Takže uvidíme, čo z neho vyrastie. Takže prvý hit pre Davida. Ďalej tu máme Winnipeg Jets v striebornom. Montreal, mám teda druhý hitik padol. Rookie, tiež mladík. Arber Ksekaj. Chceli sme Slavkovského, no čo už. Carolina hit, druhý. Carolina Hurricanes, veterán. Máme tu tiež z Winnipegu brankára. New York Rangers hit, takže super, teraz sa to ako rozhitovalo, dovtedy tu bola celkom dá, že nič nikomu nepadalo. Dominik Kubalík, tu máme pekne, za Chicago. To z nás ale nikto nemá. Takže Paštanákovi sa pridal aj Kubalík. Český hokejisti idú.
Máme tu Columbus na roky. Ďalší rok je New York Rangers. Takže máme ďalší hit. Seattle Krakens. Na roky strieborný Matty Beniris. A máme tu modrú paralelku. Brankára za Arizonu. Už klub, ktorý nebude existovať. Máme modručku. Veterána. Ďalší tu máme za Buffalo. Tampa Bay. Brandon Hagel. Máme tu Nashville Predators. Tak, máme tu posledný balíček. Zatiaľ to teda skôr vyzerá, že som teda nič neskýpol, tak 4-2. Philadelphia, ruky mladík. Atard. Máme tu Colorado. Ben Myers, tiež mladík. Veterán. Evan Bouchland za Olivers, takže Edmonton ide ku nám a máme tu nejakú spomienkovú kartu. Fargus Champions. Vyzerá, že akože za Seattle. Ryan Donato. Pekná táto spomienková karta. Veterána za Toronto. Austin Matthews. Tiež tu máme Minnesota. Veterána. Zuccarello. Philadelphia. A zakončí tam to Seattle Krakens. Takže máme tu 5 proti 2, takže sa stávam víťazom takého našeho mini battle zo srandy a sme si pozreli pár pekných kariet. Nám padlo. Ešte tento akože David je pekný. Pastrňák. Color variante, takže akože super. Plus čo tu bolo také ešte zaujímavé, bol tento spomienková karta. Určite super. A ešte tu bola tá jedna gold. Táto goldka. Za Chicago. Seth Jones. Chicago. Blackhawks. Gold Rainbow. Takže za mňa super. Máme to za sebou. Zase niekedy na budúce. Čaute.